ukážem, ako sa správne blanšíruje, ukážem vám pár základných krokov, ktorých sa treba držať a poďme spolu na to. OK, let's go. Presne tak. Počkáme, pokiaľ nám pekne zovrie a za ten čas si pripravíme vodu s ľadom. OK. Misia bola úspešná, my si pustíme trošku vody do ľadu a schladíme našu špargľu. Keď blanšírujeme, tak maximálne 2-3 minútky, záleží podľa toho, čo blanšírujeme. Teraz spali. No, takto našu špargľu si pekne schladíme a to z toho dôvodu, že keď si ho schladíme, tak všetky dôležité omega-3 mastné kyseliny v špargle ostanú, takže odporúčam ľadovať. Oh, very nice. Blanšírovanú šparglu môžete hodiť na rozpálené maslo, trošku ju orestovať a špargla je pripravená k snedku. Pri vás informácií na ďalšie videjko, nezabudnite odberať Rezort Barca. Tešíme sa na vás. Michal Kubáni, dovidenia.